Tak ťažko sa to hodnotí určite, pretože sme prehrali 3-0. Je to vlastne rozdiel triedy, ale hovorím, v takých zápasoch nemôžeme dostávať také hlúpe góly, ako sme dostali tie prvé dva. To proste je nemysliteľné. Pri tom prvom Jirko tam mal čas aj priestor, dokonca tam boli ďalší dva voľní hráči. Aj keď hovorím, pri tom prvom mi to chýbalo trošku šťastia, alebo som lízol tú loptu, ale bohužiaľ Lutiča do brány. A druhý gól tiež odrazená strela a náš obranca je 2 metre pred útočníkom a nechá sa predskočiť, to sa taký zápas nesmie stávať. Určite to je jedno s druhým, proste Sparta momentálne je v obrovskom laufe, darí sa je všetko a padá je to tam do toho domáce prostredie, hovorím, ten druhý polčas si už vyložene užívali a bolo to vidieť aj na ihrisku. Sám seba nechcem hodnotiť, hovorím, ja jediné, čo ma mrzí, že pri tom prvom gole som nemal trošku viac šťastia, mohol som to ešte viac líznuť a šlo by to možno o tyče niekam preč alebo mimo bránu a ostatné, proste dostal som 3 góly, takže som z toho smutný. Rozhodne zvihnúť hlavy hore a na najbližší zápas domáci proste nejak to zlomiť, to proste musí prísť, pretože mužstvo nie je zlé a hovorím, akurát v tom zápase vyvarovať sa takýchto chýb a snáď nám tam padne nejaký zlepený gól, vyhráme jeden zápas a tým sa nakopneme a potom už ten záver jesenej sezóny dohrajeme v pohode, alebo ako hovorím, kvalita tu je a akurát bohužiaľ v zápase to nevidieť.